Uplynulý rok bilancujú aj michalovskí seniori. Na výročných členských schôdzach denných centier nielen zhodnocujú vlaňajšok, ale plánujú aj zaujímavé aktivity, ktoré im spríjemnia rok 2016. To všetko v príjemnej atmosfére a optimistickej nálade. V Michalovciach a bezprostrednom okolí je seniorom k dispozícii 8 denných centier. Ide o miesta, kde sa seniori môžu stretávať, organizovať rôzne kultúrno-spoločenské či športové podujatia. Aktivity, ktoré denné centra organizujú, sú medzi seniormi veľmi obľúbené. Často sú to jediné miesta, kde sa môžu nerušene stretnúť, porozprávať, vymeniť si skúsenosti alebo sa zabaviť. Ľudí, ktorí aktívne navštevujú tieto miesta, nie je málo. V denných centrách evidujeme zhruba 800 členov. V rámci sociálneho programu mesto zastrešuje prevádzku centra. V rozpočte má mesto Michalovce na túto činnosť vyčlenených zhruba 30 až 35 tisíc eur. Mesto Michalovce zabezpečuje bezproblémový chod samotných priestorov denného centra, znáša náklady na potrebné médiá. V týchto mesiacoch prebiehajú v denných centrách výročné členské schôdze. Nebolo tomu inak ani v dennom centre Stráňany. V jedálni Stráňanskej základnej školy sa zišli členovia centra i hostia. Jednoducho prišiel ten správny čas na bilancovanie. Prebiehli všelijaké kurzy, tvorivé dielne, počítačové, potom sme mali prednášky. Najväčší záujem je skutočne o tie zábavy, majalesy, guláš partie, posedenie pri stromčeku. Veľmi rade sa zabávajú, to by ste ani neverili, jak sa vedia rozhýbať, spievať, radovať, no to je úžasné. Ani tento rok nebude pre členov denného centra nudný. V pláne aktivít majú bohatú paletu činností. Dôraz budeme klásť na tieto zábavy, spoločenské podujatia, súťaž v spoločenských hrách v klube, takisto účasť na športovom dianí v meste. Dôležité bude aj sa zúčastňovať všetkých akcií, ktoré bude poriadať, organizovať mesto a naše zlaté mestské kultúrne stredisko. Pozvanie na výročnú členskú schôdzu denného centra Stráňany prijal aj primátor mesta. V prvom rade chodím medzi seniorov s veľkou úctou, pretože sú to ľudia, do ktorých je možné načerpať veľa skúseností, veľa cenných rád, ale sú to aj ľudia, ktorí si všímajú svoje okolie možno viac ako tí mladší a upozorňujú aj na isté problémy, nedostatky. Ani len to. Napriek veku i rôznym zdravotným obmedzeniam sú seniori v centrách plní energie, vitality a dobrej nálady. Pán Cibik, vy ste tu najstarším členom v tomto dennom centre. Koľko máte rokov? Uhadnite, 92. A čo vás tu najviac zaujíma? Čo vás tu najviac baví? No, mne baví, keď všetko je veselé, smejú sa, ešte keď je taký dobrý figel. Aj sa ešte zatancujete s pani manželkou? Mne boli ľava noha a pravý klb. A tancovať niekto. Viete, ako ja som tancoval? Pokiaľ zahrali hudbu, zbežal som za toto. A manželka mi vybierala, toto sebe. Pravda, ona ma vybierala. Ja už do klubu chodím od začiatku, už roky. Mne sa páči, prídu ženy, porozprávame sa, vymeníme si skúsenosti, varíme, pečeme, šijeme, vyšívame, robíme ručné práce. A koľkokrát do týždňa chodívate? My len v pondelok a teraz už len na taxíku, lebo už nedojdeme peši. Bývam v bytovke sama, chodím medzi ľudí do klubu, aby som sa trošku rozptýlila, aby mi nebolo tak, hovorím, smutno. Sa teším, že som v spoločnosti. Výročné členské schôdze prebiehajú v tomto období aj v iných denných centrách seniorov. V čase pred našou uzávierkou analyzovali vlaňajší rok členovia denného centra 6 v zariadení pre seniorov na ulici Holého. Výročnú členskú schôdzu už malo za sebou denné centrum Močarany. Ostatné denné centrá sa budú postupne stretávať až do polovice marca.